vyberieš ako prvú? Oranžovú. A kde je oranžová? No, a oranžová patrí komu? No a čo si myslíš, že sliepočka vyrába? Vajíčka, výborne. Tak môžeš oranžovú farbu posunúť až ku vajíčkam. A príde sem. No, pomôžem ti. Šup. A ku vajíčkam, výborne. A teraz akú farbu si vyberieš? Takúto. To je aká? Fialová. Fialová, výborne. Kto má fialovú farbu? Kravička. A čo si myslíš, čo nám dáva kravička? Kravička nám dáva mliečko. Výborne, láska, mliečko. Super, tak daj fialovú farbu ku mliečku. Výborne. A ako ideme ďalšou farbou? Červenou. Červenou. Výborne. A ktorá je červená? Komu patrí?